Takže Lenka, prosím. Moje meno už asi vidno. A prišla som predstaviť test-room gallery, ktorá je v podstate nejaký typ vzťahovavej galérie bez stabilnej adresy. V podstate ide o iniciatívu študentov z fakulty umení a snažíme sa prinášať nejaký priestor mladým umelcom a študentom. Mnohí sa pýtajú, že kde v podstate je tá galéria. Ide o to, že naša galéria nemá v podstate žiadne miesto kvôli tomu, že si myslíme, že je pre študentov alebo pre mladých ľudí finančne nezvládnutelné ťahať nejaký jeden priestor a berieme to ako nejaký nedostatok. Takže tu vidíte našu galériu. Galéria v podstate spočíva v tom, že sme jediná tehla, ktorá tým, že sa presúva do rôznych priestorov, premenia tie priestory na galerijné a výstavné, kde tvoríme. Predstavím teda prvý event, ktorý sme spravili. Bol to workshop spojený s výstavou. Vždycky je to výstava na krátku dobu. Na obrázku vidíte kaštiel Fidáš na Verty, čo je 27 km od Košíc v Maďarsku. Takto vyzerá v súčasnej podobe. A v takejto súčasnej podobe sme ho teda premenili na krátkodobú galériu, ktorá v podstate spočívala v jedinej vernisáži a následnom ukončení a deinštalovaní. Takto to vyzerá vnútri, v podstate všetko tam bolo pôvodné a polovicu workshopu sme v podstate strávili aj vypratávaním týchto priestorov a pripravovaním ho na nejakých prvých divákov, ktorí doteraz v tej dedine v podstate nemali žiadne skúsenosti s kultúrou alebo výstavami a podobne. Na obrázku vidíte dvoch mladých študentov fakulty umení, ktorí sa snažia niečo vytvoriť a nie je veľmi k tomu čo dodať. V podstate išlo o veľmi improvizované nejak všetko. Tým, že sme tam nemali nejakú podporu, nevedeli sme ani po maďarsky, takže to bolo trošku komplikovanejšie zariadiť, aby tam bola hoci iba elektrina. Toto je napríklad práca Ingrid Kepkovej z grafiky, tiež od nás zo školy. V podstate ide o to, aby sme prinášali ten priestor mladým, keďže v súčasnosti sa do galérií nedostaneme tak ľahko, bez toho, aby sme mali nejaké nadúpané portfólia alebo nejaké silné slovo. Tak sa snažíme spraviť si to po svojom, naučiť sa, ako sa vlastne organizujú nejaké výstavy, ako spraviť galériu z ničoho a vo veľmi improvizovaných podmienkach. Toto je napríklad práca Michala Roháďa v tzv. Svokrinej izbe, ktorú nazval Victoria's Secret. A napravo tam bol ešte šťastný majiteľ. Toto je to, ako vyzerajú takí diváci na takejto vernisáži alebo výstave. V podstate sme im pripravili nejaký materiál, pripravili sme im komentované prehliadky v maďarčine, snažili sme sa im nejak priblížiť to súčasné umenie, ako to funguje a podobne. Väčšina z nich vlastne očakávala nejaké obrazy, takže mnohí odchádzali trošku aj sklamaní, ale myslím, že bol to pre nich zaujímavý zážitok a hlavne sa rozhodli, že tento priestor bude naďalej napríklad fungovať ako galéria. To znamená, že z jednodennej akcie sa stane v podstate niečo stabilné, čo bude fungovať aj v budúcnosti, keď sa tento kaštiel zrekonštruuje, čo bude trvať ešte nejakých pár rokov. A teraz sa dostaneme k časti, čo v podstate sme dosiahli cez audience development, keďže my sme v podstate projekt skôr cez nich. A keďže v súčasnosti sme iba jediná tehla a chceme sa priblížiť k tomu, aby sme tých tehál mali viacej a teoreticky, aby sme v budúcnosti vedeli vytvoriť niečo ako prvú reálnu kamennú galériu, vytvorenú v podstate z veľa tehál a aby to aj skutočne fungovalo. Tak sme sa rozhodli, že budeme v podstate posielať všetky tieto tehly, ktoré dostaneme vďaka audience development. Všetky tieto tehly budeme posielať týmto ľuďom, aby sa s nimi nejako zžili, pretože si myslíme, že v podstate galériu netvoria tí kurátori a podobne, ale galériu by mali v prvom rade tvoriť ľudia. A preto sme sa rozhodli, že im teda tieto tehly budeme posielať a požiadame ich, aby nám tie tehly donesli naspäť na výstavu, na ktorú ich v podstate tou tehlou budeme pozývať.
To znamená, že keď sa k nám dostanú tie tehly naspäť, dostaneme ďalší stavebný materiál a za každého človeka to bude v podstate ďalšia tehla, ktorá nám pomôže k vytvoreniu prvej skutočnej kamennej galérie. A to už sa v podstate stane test room galérií v budúcnosti vďaka tomuto projektu. Ďakujem za pozornosť.